Ahojte, tak ako som sľúbil, tak natočím videjko teda, čo sa stalo. A natočím ho aj pre tých, ktorí nevedia, o čo ide, tak proste ja už dlhšie zápasím s tým, že mám problém s alkoholom. Priznávam si, som alkoholik. A aj pečeň už nemám úplne v poriadku podľa testov. Každopádne bol som už druhýkrát, tentokrát skúsiť zase protialkoholické liečenie. A zase som tam vydržal jedinú noc a proste som podpísal revers a odišiel. Zase. Ako správny zbabelec. A nejdem menovať, kde to bolo, nejdem menovať žiadne mená, netúžim po žiadnych žalobách. Takže kto vie, kde to bolo z mojich známych a takto, nepíšte to nikomu do komentárov, inak vás zablokujem. Hej, nerobte to. No, a teraz k veci. Proste skúsim to tak nejako chronologicky, keď nie som si istý, či sa mi to podarí. Ale, no, objednávala ma tam moja mamina, lebo ja mám problém s telefonovaním a jej do telefónu bolo povedané, že ako tam majú proste sejfy, akože trezory, že si človek môže na izbách uschovávať cennosti, že po 2 týždňoch, že človek môže potom mať aj mobil a celkovo proste to tak povedali všetko, že to znelo docela znesiteľne, v pohode. No a ja som tam nastúpil a najprv ma dali na izbu, kde sme boli 4 natlačení. Tak som si hral, no s Bohom, ako hádam to nejako s mojou sociálnou fóbiou a s píkostom prežijem. Už som sa v polke vybaľoval, zrazu chaos, prišla sestrička, nie, my vás sťahujeme nakoniec inde, že na izbu iba s jedným, tak som sa potešil. A ten druhý chlapík bol fajn, pozdravujem ho. Prečítal som si tam nejaké pravidlá na nástenke a takto, čo ako chodí, aký majú program. Jedno z pravidiel tam napríklad bolo, že musí byť izba celý deň otvorená a dvere zapreté stoličku, aby nelietali spievanú. Alebo tam bolo napríklad také pravidlo, že vetrať sa mohlo vlastne veľkým oknom iba v určitom čase a mali okná na zámok, žiadne mreže. Ale pritom menšia vetračka išla vyhaknúť v pohode a nerozbitné okná nemali. Nebol to polikarbonát. Takže keby niekto chcel vyskočiť z okna, mohol byť, takže zmysel tohto opatrenia nechápem. Ale ďalej tam bolo napríklad to, že mi prešacovali veci, že čo môže mať a čo nemôže mať. A čo nechápem napríklad, že sú dovolené cigarety, fajčiť sa môže, ale žuvačky mi zakázali. Alebo napríklad poslali po rodičoch domov slúchatka. Že vraj, aby som sa socializoval a neodlúčoval od ostatných. Ako kurník, to extroverti vládnu svetu, alebo čo? Však introvert, ten si potrebuje od ľudí aj občas oddychnúť a ísť do svojej bubliny. A oni človeka proste, čo je socfób, Asperger, tak ho nutia, aby nemal ako sa pred druhými uzavrieť a musel im byť vystavený. Pre mňa to bolo strašne stresujúce. Ďalšia vec, mal som brať o 10. lieky, nabodli na mňa. A večera tam bola taká, že im doviezli málo jedla, tak to porozdeľovali tak, že ľudia tam boli hladní, nehovoriac o tom, že to jedlo bolo fakt hnusné a strašne štipľavé. A kolega na izbe, ja som mu ponúkol, mama mi dala 3 rožky sebou a jeden som nezvládal už zjesť, tak som mu ho ponúkol. A bol to len rožok so šunkou, so sírom a ľadovým šalátom, nič viac.
A on to tak sa do toho pustil a vral, že nič tak dobre už tak dlho nejedol. Mi povedzte, čím ich tam krmia. Ako hrúza proste. Večer, keď som chcel spať, to ešte, teda nechcem ísť chronologicky, ešte predtým chcem povedať ďalšiu blbosť, čo tam mali. Povinná súčasť programu bola, že sa pozerajú televízne správy. Kurník, ja mám depresiu, ja zámerne nepozerám, čo sa deje vo svete, lebo potom z toho mám depky, že sú všade samé vojny, sama korupcia, všetko je zlé, ja to vidieť nechcem. A ešte k tomu, aj keď som ostal na izbe, reku, ja kašlem na vás, tak to mali pustené tak nahlas, že som rozumel každé slovo aj zo svojej izby. Takže tam by som asi ohluchol. Ale ešte sa vrátim k tomu, čo mi prešacovali veci. Mal som tam aj vlhčené obrúsky, proste také rozpustné vo vode ako vlhčený toaleťak vlastne. Pretože, priznávam, mám asi hemoroid a ja proste, keď idem na veľkú a utrem si zadok, ja si ho proste musím umyť alebo utrieť tým vlhčeným obrúskom, inak ma svrbí. A oni mi to nielenže zabavili, ale poslali to ešte po rodičoch domov. Ako čo im na tomto vadilo? To ma malo ako za každým proste furt svrbieť riť, ako je toto normálne? Alebo zabavili aj všeobecne hygienické potreby vrátane antiperspirantu. A ráno mali vytriedený čas, že najprv je rozcvička a až potom je dovolené zobrať si antiperspirant. Takže ja si nemôžem nastriekať sprejom, aby som sa nespotil a nesmrdel. Ja sa najprv povinne musím spotiť na rozcvičke a až potom sa môžem nasprejovať, keď už celý smrdím. Ďalšia logická vec proste. Aj večer, keď som chcel spať, blízko je železničná trať, furt tam chodili vlaky, takže hluk jak svinia. A do toho tam tikali snať tie najhlučnejšie hodiny na každej izbe mali, aké som kedy v živote počul. Ja už som fakt ako išiel šalieť a vravil som si, že proste ja tam vyjdem na schodisko, zakloním hlavu a skočím smerom dozadu, zlomím si väz a bude pokoj. Ale vravím si, no skúsim, že podpíšem revers. Tak ďalší deň ráno sestrička ma zobudila ešte niekde o 5:30, strašne zavčasu, že mi ide brať krv, tak reku, že ja odmietam, reku, ja som si to rozmyslel, vy tu máte proste hrozné podmienky a ja jednoducho chcem podpísať revers a odmietam. Tak reku, dobre, že no. A ináč ešte to som zabudol, tie trezory na miestnostiach neboli na uschovávanie veci, ako tvrdili. Tie trezory boli na to, aby v nich sestričky ľuďom zamykali mobily, pretože aj tí, čo ich mali dovolené, tak ich mali dovolené len na nejaký čas denne. A nie, že človek si môže tam uschovať veci. Ďalšia vec, čo tvrdili, že tam bude telefónny automat, že ako keď niekto nemá mobil, aby si mohol zavolať. Žiadny tam nebol a ešte človeku aj zabavili peňaženku s drobakmi. Klamali. Ďalšia vec, tvrdili, že liečba bude trvať 10 týždňov, nakoniec doktor povedal, že 11 týždňov, zase klamali. A keď som povedal o tom ráno na vizite doktorovi, reku, ja som bol vo Veľkom Záluži predtým a prišlo mi to tam prišerné, ale vydržal som tam jednu noc, ale keď to porovnám s týmto tu, tak jednoducho mne príde, že tamto bola prechádzka ružovou záhradou a toto tu je Auschwitz. Ale Osvienčim, hej. Tak on tak hneď, prečo? Tak som mu povysvetlil, čo ako. Že proste tie pravidlá, že sú šialené, alebo aj to, že človek sa ráno napije a musí hneď po sebe utrieť čálku, lebo ešte aj bodovací systém, tam ja musím mať dokonale ustlanú posteľ. A nemôže byť kvapka vody v poháriku. Alebo človek, keď je po lieky, tak musí ísť s nimi špecifikovaným pohárikom a nie s iným. Alebo s fľašou minerálky, že by to zapil. Prečo? Nechápem. Nedáva mi to logiku. No a keď som teda mu povedal revers, tak on sa začal vykrúcať, a začal mi zdôvodňovať akože tie pravidlá, blá, blá, blá.
a že má veľa roboty a že či neskúsim predsa len ten program a že možno, že ma nestihne dneska pustiť, že možno až zajtra. No tak ja mu vravím, reku, ja som tu dobrovoľne, ja poznám svoje práva a vy porušujete proste moje ľudské práva a slobody a pokiaľ dneska neopustím túto liečebňu, podám na vás trestné oznámenie, počítajte s tým proste. A zrazu to išlo ma prepustiť ten deň. A dneska ma vlastne prepustili. Je dobré poznať svoje práva. Už viackrát sa mi to hodilo v živote. Takže proste sama buzerácia, bodovací systém proste úplne kritický, nelogické opatrenia, klamstva proste, hluk, nemožnosť pre introverta mať chvíľku pre seba, izolovať sa. Celkovo len včera, že vraj 3 ľudia tam podpísali revers, že odišli. Pýtal som sa tam okolo ľudí, že čo boli zač. A že tiež takí utiahnutí tichí introverti. Tiež to proste nezvládli. Jednoducho, liečba na psychiatrickej liečebni proti závislosti je proste strašne zameraná pre extrovertov, pre také krčmové typy, čo sa vykecávajú s každým. Ale nie je proste absolútne vhodná pre človeka, čo je introvert. Oni vôbec neberú ohľad na to, že niekto môže byť introvert. A že môže potrebovať aj nejakú chvíľu pre seba a nedajú mu možnosť. Ja celkovo nechápem proste, podľa mňa by tieto liečebne mali byť rozdelené na 2 druhy ľudí, lebo sú ľudia, ktorí sa rozchľastali alebo dali na drogy, že hurá, johoho, s kamarátmi, srandičky, blbosti, že proste hýrili a sú extroverti, sú proste ukecaní, nebojácni a tak ďalej. A sú naopak, a tí potrebujú proste, keď sú drzúni, potrebujú prísnu ruku, proste prísne pravidlá, disciplínu na nich, tak ako to bolo tu. Lenže sú aj ľudia, ako som ja, ktorí proste sa rozpijú, alebo niektorí sa rozdrogujú a podobne, ktorí to urobia z dôvodov, že majú úzkosti, strach, majú sociálnu fóbiu ako ja. A takí ľudia, tým, že ich ešte viac vystresujú, tým ich len dorazia a nepomôžu. Mne tam len nastavili zrkadlo, že som si uvedomil, ako strašne sa neviem zapojiť medzi ľudí, oslovovať ľudí, ako som sociálne neschopný a úplne sebavedomie mi odtiaľ kleslo na nulu a cítim sa úplne, proste najradšej by som sa zabil. Totálne ma dodrbalo proste to, že som tam bol a to som tam bol jedinú noc. Čiže to by malo byť rozdelené. Ľudia ako som ja, ktorí sme citliví a práve preto, že nezvládame realitu tohto sveta, lebo sme citliví, tak by s nami malo byť práve zachádzané citlivo a liečba by mala byť zameraná inak a nie drsne, ale práve, že lásky plne a citlivo. Nemám snať pravdu? Toďže, ahoj.